Oslobodenie kapitána... Nepoznáme sa? ...bola mimoriadne náročná misia. Čo je to? Spaví prach. Padáme! To je on! Chcel ma znásiliť. Ale Ďuri... A fú, na toto čo je? Vláko ti jazyk spanštev. ...je akosi z formy. A náhodou taký hambáčik by si nedal? Dal? Pravda, že dal? Uhorčík. V stredu o 22.10 na Jojke.